Ahojte kamoši, zdraví vás papinky priamo z Trnavy. Máme tu náš krásny vianočný futrek a sme tu po prvýkrát. Máme aj novinku, náš Choco Cloud, horúcu čokoládu s flambovaným marshmallow. A našou úplnou novinkou je náš papinky fermentovaný čaj, ktorý viete vyskúšať momentálne v 2 príchutiach a viete si ho u nás zakúpiť aj teplý, aj studený. No a ak chcete byť v prestihu, tak u nás nájdete aj naše úplne novinky, papinky Sherry Lady, papinky Dubajskú horku a Dubajskú bielu, ktorú si viete momentálne zakúpiť iba v našom stánku. Není ani na e-shope a ani vám nesľubujem, kedy tieto čokolády na e-shope budú, takže ak chcete byť v predstihu, tak tu si ich viete kúpiť. Dokonca tu nájdete aj moju srdcovku a môj momentálne najobľúbenejší produkt za mňa sú naše papinky Lazy Kitty pre lenivé gazdinky. Ak doma nevieš piec, nejde ti to v kuchyni, nemáš čas, stráca čas, tak toto je pre teba riešenie, ako byť najrýchlejšie a opäť si doma koláč. Dáš tam iba základné suroviny, ktoré máte každý doma. Takže ja sa na vás teším. Sme tu celý mesiac, nájdete nás tu do 22.12. tuto v Trnave pri obchodnom dome Coop Jednota. Tak sa určite zastavte a príďte si spraviť deň krajší a hlavne sladší.